Ďalšie nahé fotky Carrie Kristen som mal v svojom telefóne. Ale ja ten telefón proste musím stratiť! A presne takto vyzerá 90% videí na československom YouTube. Presne preto smerujeme tam, kde smerujeme. Na čo by sa menší youtuberi strali s videami týždeň, mesiac, možno viac, keď vo výsledku nebudú mať ani 1000 hliadnutí. Stačí spraviť video za pol hodinu, hodiť ho na YouTube s clickbait názvom a voilà, 100-200 tisíc hliadnutí. Potom sa ani nemôžeme diviť, že naša YouTube scéna vyzerá tak, ako vyzerá. Ak práve ty patríš k tej menšine, ktorá ešte dokáže oceniť kvalitnú tvorbu, hoď do komentára hashtag cením kvalitu, seriem sračky, v skratke hashtag CKKS. Určite hoď svoj názor na momentálnu československú YouTube scénu do komentárov a hlavne sa túto myšlienku snaž šíriť ďalej prostredníctvom komentárom pod videami ostatných youtuberov. Im postupom času dopne, o čo sa jedná. A taktiež sa nezabudnite pozrieť aj na naše ostatné videá. Čau.